Ahojte, dnes vám poviem, ako si vymeniť klientov s inými prevádzkami a získať tak rýchlo a jednoducho nových klientov. Takzvaný cross-marketing. Volám sa Michaela a vytvorila som pre vás portál pre služby krásy s online objednávacím systémom beautyclick.sk. A okrem toho vám budem pomáhať dosahovať lepšie výsledky vo vašej práci. Tak poďme na to. Ako prvé potrebujete nájsť prevádzku, ktorá má podobnú klientelu ako vy. No nie ste jeden druhému konkurent. Ak ste kaderníctvo, popozerajte sa po najbližšom salóne manikúry, kozmetiky, môže to byť aj fitko, kaviareň a podobne. Je dôležité pochopiť, kto sú vaši zákazníci, koľko majú rokov a kde sa zdržiavajú. To máte tak, ako keď chcete muža milionára, iste nepôjdete ho hľadať niekam do krčmy na sídlisku však. Preto je dôležité nastaviť koncept vášho salóna. Ako ho správne vybrať, vám poviem v nasledujúcom videu. Tak ideme ďalej. Napríklad do vášho kaderníctva chodia prevažne ženy od 25 do 45 rokov a v okolí vašej prevádzky máte fitko, kozmetičku a kaviareň s detským kútikom. No tak to máte vyhraté. Ďalej si pripravíte vytlačené certifikáty so zaujímavou ponukou od vášho kaderníctva pre klientov. Ale pozor, zabudnite na zľavy. Ponuka musí mať pre klienta hodnotu, nie minus 15% na farbenie. Keď to máte, obeháte majiteľov týchto prevádzok a ponúknete im spoluprácu. Napríklad, nechtárka ponúkne svojim klientom váš certifikát a vy ponúknete svojim klientom jej certifikát. Dohodnite sa s aspoň 4-5 prevádzkami a hneď uvidíte výsledky. Rýchle, jednoduché a hlavne účinné. Chcete návod, ako spraviť certifikát, ktorý naozaj zaujme? Dajte like tomuto videu, napíšte mi správu a ja vám pošlem návod na certifikát. Ak máte akékoľvek otázky, nebojte sa a spýtajte sa, ja neberiem rukojemníkov. Želám vám krásny a úspešný pracovný deň.